zahrnúť do toho, pretože to sa robí každoročne a myslím, že všetky domácnosti majú aspoň prehľad týchto vecí. Takže ja by som to tam doplnil. Takže doplniť? Na paragrafe 6a je to a paragrafe odstavec 2 a paragrafe 6b a odstavec 4. Čiže ako bačku, tak odstavec 2 a pečku odstavec 4. Áno. S tým, že dáme do domácnosti ako harmonogram. Áno, však v podstate to stále dávame, takže my každý rok sa to dáva. Čo sa týka vecí, ktoré ste tu rozprávali, ja by som výberové konanie a tak ďalej. Sme spokojní s tým vývozom odpadu, alebo nie? Od tej chvíli. Takto poviem, že takto ako pán starosta od Margecian, ako Petrik, ako poslanecká SK, prakticky tam deklaroval, že by bolo škoda rozbíjať ako tento spolok, že je to rarita v rámci Slovenska. Ja to beriem tak, ale Brantner v rámci Slovenska je najdrahší. Takže musia potom sa postaviť potom aj k cenám. To chcem potom deklarovať potom ako na valnej hromade. Jednoducho, že tak musia zlacniť. A musia potom deklarovať z tých 57 nádob, ktoré sú tu v nálepkové tých 1000 litrových, že ktoré sme získali cez recyklačný fond, ktoré sme získali nájmom od Brantnera a ktoré sú naše. To zatiaľ neviem ani ja. Patrám potom prakticky a jedna nádoba stojí okolo 90 eur. Čiže toto tak musia vysvetliť potom nám obciam, lebo tak nie sme jediní. A takto prakticky tých 35 000 eur ročne za komunálny odpad, za tých 660 tón, čo máte tam v tom príklade, tak prakticky platíme my Brantneru, ale tam tie spoločnosti, čo zberajú pneumatiky, ale a tak ďalej, to sú už také ako malé čiastky. Ale tak najväčšie čiastky sú vo vzťahu Brantneru. Takže 35 000 eur ročne. Ešte sa opýtam takto. Tých 600, ale tu je zmesový komunálny odpad 512. To, čo vyvážame pán Jese alebo Milana, čo vyvážajú, to sa bere do tohto, alebo je to mimo? Takto je to v tom a je to presne 191 tón a nejaké drobné. Takto tak nemáme a za to sme to potom prepočítavali, že takto nejaký je to náklad, na tých 191 tón, pretože tam je traktor, pohonné hmoty, režia, správna výrobná doprava a tak ďalej. Aby sme vedeli potom dať výšku poplatku za drobný stavebný odpad, ktorý budeme vodiť do Spiske. Alebo až do Markušovec. Tam je skladka Markušovce. Takže toto tu na to pracovali ako pracovníci úradu. A ešte jedna vec, čo trápilo vás, mňa trápi a znovu to trápi, a to sú poplatky za smeti. Neplatiči. V podstate sa nám neustále zvyšuje a neplatia a neplatia. Tak to poviem, že sa mi tak rozvala tak jedna firma, ktorá takto prakticky sa ponúkla, že zadarmo bude vymáhať poplatky aj 20 rokov naspäť od neplatičov. Takže robíme aj na tom, s tým, že jednoznačne oni si tie poplatky potom dajú zaplatiť od tých, kde bude tak exekúcia. Otázka vymožiteľnosti, sa tam priznali, že majú tak vymožiteľnosť ako 47%. Nejaká bratislavská firma. Ale už aj nad tým takto tak uvažujeme, že s pani Pejčínikou z Odzolatou, ktorá má na starosti spolu s pani Lapšanskou ako spravodajkou vesného majetku a aj tieto poplatky prakticky pomaly idú. S tým, že my sme to dali tejto firme, ale ona chce všetky podklady od nás. Takže pokladáme, my tieto podklady od nás im, tak to dokážeme potom vymáhať aj my. Zatiaľ takto diskutovali a to všetko súvisí so všetkým. Inventarizácia majetku, od roku 2007, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a tak ďalej. Čiže je to všetko navalené. Vrátane tieto nedoplatky. Čiže tieto sú vymožiteľné až 20 rokov naspäť. Čiže na to sme potom tu diskutovali aj s doktorom Kozákom, že niektoré sa majú tak, že keď je v domácnosti viac ako 5 detí,
tak sa platí za odpad len na jedno dieťa. Hej? Niektorí tak ale zákon neumožňuje. ale to umožňuje. Zákon nie, ale obmedzený si Vo zákone sa hovorí, že musí každý občan tejto republiky. Áno, ale môže vo všeobecne záväznom nariadení obec prijať takéto. Ale zatiaľ sme sa to Zniží, ale odpustiť tak. Ale sme o tom Nie, to sa ale sme sa to môže. vyhli zatiaľ. Nemusí. Môže. O tom platení. Tým pádom, ja som hovorila o tých rodinách, ktoré mi boli vynesené smeti, takisto platili a vlastne aj oni, niektorí možno už aj neplatili za komunálny odpad, ktorý nebol vyvezený, potom sa to ako riešilo. Neviem, či sú tam nejaké Ani tam zákon nie je ohlasovacia povinnosť, tak už tu bolo povedané, mali prísť a povedať, sme nezaplatili, neplatíme, pretože nám nevyvážate sme. Neverím tomu, že neboli vyvezení, ale preverím si to, lebo pravidelne chodia. Tam je spodná cesta. Spodná cesta nový a prejde, tam nie je problém. Aby neprešla tam, ja neverím, že tam sa nevyvážalo. Zistím si to. Keď vám vieme po cesta, Keď povedali tak, že vyvážame tam ako tak. bývam ja a pán doktor Kozák, tak potom niekedy traktor a vysypoval jednu konvu a mne konvu. Už nechodia viac jak 2 alebo 3 roky, pretože jednoducho nosím odpad do nových do Dombráža. Pán doktor robí to isté. Čiže už tam nemusí prísť náš traktor a pracovníci, že nám vysypú 2 ako konvy 120 litrové. Čiže to len taký príklad hovorím, že jednoznačne bol tam základ, ten traktor tam musel prísť, nasúvať a tak ďalej a vysypal 2 konvy. A prakticky sme to poriešili takto nejak solidárne, s tým, že tam nemusia vôbec schodiť a ten odpad prakticky dáme ako do kufra do auta a dáme tu do kontajnera v rámci obce. Takže to je taký príklad, hovorím, že to isté je možné aj na záchranci. A nie každý má zase auto, nie každý má zase túto možnosť. Čiže dá sa to riešiť a je to riešiteľné. Takže sú ešte nejaké otázky k tomuto rozhodnutiu? Bolo by otázok dovedom, že to sa neporieši. Jednoducho máme ľudí, ktorí triediť odpad nebudú. Keď je vyhlásený, čo poviem príklad za plasty, tak si prejdete tú ulicu na Lepkovo, každý má vyložené žlté vrece. Už za tie roky sa prakticky naučili, že plasty. Lenže poďte sa pozrieť tamto dozadu, toto sa nikdy uskutočňovať nebude. A práve toto chcem apelovať na vás, na poslancov a na všetkých nás, aby sme jednoducho to dali do povedomia ľuďom, lebo tým pádom platíme viac, my máme vyššie náklady, ktorý sa nesakladuje, a na to vám to aj takéto ako poznámky VZN o nakladaní s komunálnym odpadom. Skupina, takto 30 komunálnych odpad sa tam spomína. Ja tiež si to prečítam, neviem, čo je to skupina 30. Teraz, potom, takto paragraf 6 odsek 5. Občania sú povinní zakúpiť si alebo prenájať od tak obce ako stanovené druhý nádor. Tam musíme napísať tiež doplniť ešte, že ktoré stanovené druhý nádor. Či 120 litrov napríklad konvu, či na bioodpad a tak ďalej. Čiže toto som konzultoval s potom doktorom Kozákom. Teraz odsek 13 hovorí v tom paragrafe 6, že protokol o nakladaní s komunálnym odpadom. Takto každý, tak podnikateľ by mal prísť a podpísať protokol, ako nakladá s komunálnym odpadom. Tam to v tom ako vedené. Že budeme musieť viesť našich pracovníkov úradu, aby podnikateľov potom oslovili tak osobitne, lebo sme povinní v rámci programu ULBIS, ktorý máme, dať každému podnikateľovi a každému občanovi daňový výmer na poplatok za komunálny odpad. Teraz máte tam takto drobný stavie, tak odpad, že poverená osoba musí ako preverať. Musel povedať, že to bude pán zástupca. On má na starosti prevádzku a tak ďalej. Čiže ako drobný stavebný odpad musí dostať podnikateľ alebo tá osoba, ktorá ho chce dať, tak musí dostať, že odovzdal 100 kg odpadu. To je otázka, jak to odváži. Ďalší problém však. Čiže aj zákon odpadu hovorí, že aj branter už musí mať váhy. Na sklo, na tieto petfľaše, na papier, na všetko musí mať váhy. Branter. Čiže
jednoznačne musíme to potom ako posažiť ako z našej úrovne, ako z úrovne obce. Aby sa tak naplnil zákon. Teraz ako kontrolu vykonáva obec. A tak prostredníctvom osôb. Tak už som povedal, tak polícia obecná a komunálne obec. Budú musieť chodiť do terénu. Teraz veľký problém je bioodpad z kuchy. Škola, domovné, dovojenú, šnekba a tak ďalej. Sú zodpovední ako prevádzkovateľia. A nesmú ho dávať takto ako na skrmovaní, môže dávať takto, že zvieratá kožišovnami, neviem, že ktoré sú kožišovné, môže psy a ďalšie nevedia a tak ďalej, ale jednoznačne tieto prevádzky budú musieť mať od veterníka jednoznačné takto ako potvrdený prevádzkový poriadok na bioodpad, biologicky rozložiteľný odpad. Čiže tento nový zákon takto zavádza dosť veľa vecí, ktoré sú nové a ktoré tak je ťažko naplniť, ale zodpovedná je obec za odpad, aj biologický, aj za všetok odpad. Čiže nie vlastník, ale obec. No a to má potom ešte takú poznámku, že tak paragraf 21, tu v tom je ako kontrolu vykonáva obec, a tak oslovovacieho úradu a hlavná kontrolórka, hlavná kontrolórka. To je tak rád v tomto vedenku. Čiže aj to je povinnosť potom kontrolóra obca. Čiže takto, keď si to prečítate podrobne a keď si to rozmeníte tak na dvoch, tak potom pochopíte, že toto rezidentka sa dotýka každého z nás. Nielen takto štatutárov, starostu a poslancov, zastupiteľstva, ale vôbec ako tak občanov obce. Čiže dôraz má byť na čo? Na to, aby sa separoval odpad. Lebo čím viac sa vyseparuje, tak tým je väčší náklad. A tým aj väčší potom profit pre nás, lebo jednoducho tieto firmy, takzvané tak OZV, budú musieť takto platiť tak obci. Čiže takto komunálny odpad je náklad obce, ale takto separovaný zber a všetky tieto veci, ako plasty, sklo, zvláštne toto, ako všetko ostatné, tak prakticky nám budú ako firmy platiť tzv. Tak OZV, ako zodpovedný výrobca, od výroby až po spotrebu, až po uloženie ako tovaru. Čiže zatiaľ nás to čaká všetko s tým, že zákon platí od 1.1., ale takto licencie dostanú títo tak OZVčkári takzvaní od 1. tak apríla a od 1.7. začína potom platiť naplno aj biologicky rozložiteľný odpad. Zatiaľ máme veľkú výhodu, že máme takto kompostovisko za ihriskom. Zákon hovorí zase ďalšie veci, že kompostovisko by nemalo byť ako vynutačnom území, možno záplavy, nejakých minec, má byť najmenej 100 metrov od zdroja pitnej vody, máme tam vodáre, ktorá už nefunguje, čiže na toto všetko treba pamätať v rámci zákona. A v rámci ako takto spotreby odpadov, ktoré je odpovedné obce. Takže toľko som vám chcel ešte v tomto vedenku ako doplniť, lebo jednoznačne spolu takto s pánom Terižeckou a Starinskou a pán Žer Daxner, možno, že sme diskutovali 4 alebo 5 týždňov denne, možno, že takto po 10-15 minút. Si preposielame tam maily, ktoré prichádzajú, či sa týka tak odpadajú hospodárstva, chodia po školeniach, že aj stále sa čo učiť a čo pripravovať v rámci obce, aby sme dokladali tento zákon naplniť. Ešte by som mal k tomu zvýhodniť ľudí, ktorí separujú odpad. Je to aj motivácia aj pre tých z Greena a Mašinky a tak ďalej, pretože tí, ktorí budú separovať ten odpad, ktorí budú dávať a tak ďalej, že im neplatili, čo im poviem príklad, 12 eur na osobu, ale budú platiť polovičné 6. Však v podstate my za ten separovaný odpad nebudeme platiť nič. Teraz nebudeme. Takže tým pádom budeme len za zmesový komunálny odpad platiť. Aby sme ľudí motivovali, že by za tých konier nehádzali
veci, ktoré by tam nepatrili. A takto, keď si to takto prepočítate, takto tých 35 000 eur, ktoré platíme v Rantnéru, lebo tam je aj zákonný poplatok aj za tóna a tak ďalej, a len 3500 obyvateľov teraz máme, tak nám vychádza ako reálne tých 10 eur ako na občana. Hej? Ako na každého jedného. Lebo taký prvý 12. tohto roku, tak minulý roku máme tak 350 obyvateľov. Čiže takto máme tam nejakú ako rezervu, ako finančnú, ale stále máme tam ešte dlhy, pretože ne všetci platia. Čiže takto, že platíme 35 000 eur a výber je asi v rozsahu 27 až 28 000 eur ročne. Čiže stále tam je ročne nejaké dlhy, tak okolo 5 až 7 000 eur za posledné roky, keď som si to pozeral. Takže z tohto pohľadu ťažko potom nejak vyhodovať v rámci obce tých, čo sa parujú a tých, čo neseparujú. Teraz vieme povedať, že kto separuje, kto nie? Vieme. Dobre, tak potom vám rozdelíme poslancov 9, tu ako region Naverkova na 9 ako celkom, no a to mapujte. A dajte potom tým, že... Ale však máme dosť ľudí na obci, ktorí sú ktorí tu môžu mapovať, to nie je žiadny problém. A myslím, že čo sa týka hlavnej ulice, čo sa týka Zimnej ulice a tak ďalej, že stačí sa pozrieť a vidíte, že to separuje to nie. Tam to nemá byť žiadny problém. Takže tu ešte môžeme takto potom rozpracovať, ale teraz je ťažko dať do toho vedenia. No ja viem, že, ale pre budúcnosť v podstate ideme o to, aby sme ľudí naučili separovať, aby sa ten odpad... tých, čo sa tomu vedú. Áno, zvýhodne. A možno, že sa do toho dostane aj do prvých niekoho druhého. Ja viem, že ťažko. Keď môžem len takú pripomienku, ja som teraz spomenul, v Smižanoch to máme tak zariadené, že za vrece odseparovaného odpadu dostane žeton, ten, kto odseparuje. A tým pádom vlastne sa znižuje náklad, myslím, že teraz bolo 3 a teraz je 5 žetónov za odseparovaný papier, sklo alebo plast. Keď dostanete 5 žetónov takých iných, za to vymeníte riadny žetón na tú povedzme kukanádu. Takže ten, kto reálne odseparuje dostatok vliec, znižuje si náklad automaticky na ten ostatný odpad. Takže je to nový systém. Je to nový systém a je to vlastne automatické kontrola. Netreba to riešiť, lebo ten, kto chce si znižiť náklady na vonbu, separuje a takýmto spôsobom to smeruje. A už to nám funguje. Toto tu bolo, a to tiež povedala na to pani Kolesánová, že vráti sa k tomu systému. Lebo bol tu takýto, že bol niekedy ešte v roku 94, 5, 6. A potom, takže môžeme sa k tomu vrátiť, že je to dobrá táto myšlienka, ako pána poslanca aj pána rektora, že pripravím to tak, že do ďalšieho vedenia na budúci rok, že tie tých, čo budú separovať a môžeme zaviesť späť na žetónový systém, ktorý tu bol. Boli žlté, modré a zelené boli žetóny. Dobre, takže ako podľa tá myšlienka, takže nech sa páči navrhovaná komisia. Uznesenie číslo 165 obecné zastupiteľstvo Malačkovej stavby všeobecné zavedenie nariadenie obce Malačkovo číslo 4 2016 o nakladaní s komunálnym odpadným a drobným stavebným odpadmi na území obce Malačkovo. Takže prosím, kto je z poslancov za. Takže všetci za nich sa zadržali plné proti. Takže ideme k ďalšiemu bodu informovania a to je administratívny poriadok na stavu administratívny chce Malačkovo. Tam chcem potom doporučiť ako komisii, že zastupiteľstvo, že tento legislatívny poriadok zoberie na vedomie, že ho schvalujeme, že sme dnes ráno došli potom, pokiaľ sme diskutovali s pani Zapšanskou, že tento poriadok nám musí najprv schváliť ako archív, ako rebočí, ako fiskálne rozhodnutie. Čiže ho zoberieme na vedomie, s tým, že potom ho dáme schváliť toto prejednanie tu na vstupiteľstve, ako do archívu do spiského miestu pracovisko Levoča. A pokiaľ ste si ho prečítali, tak má to tam okolo 30 strán tento poriadok a prakticky bola novela zákona, ktorá pridala niektoré ďalšie veci, ktoré treba tak archivovať. To, čo ste vy dostali ako poslanci, máte aj
také farebnej forme by to malo byť tam vyznačené, že ktoré tak nové veci tam